Takže pokračujeme na letisku. A videli sme krásnu novú úvodnú obrazovku. Celkom pekná. No ale poďme na to. Tak aký je dneska plán? No, dneska sa na letisku nebudem zdržiavať, bol som tam minule vlastne celý ten gameplay. No počkaj, ja to aspoň skontrolujem. Či tu niekto nepobehuje. A vymyslím čo ďalej, vymyslím aký bude dneska plán. Respektíve nemám žiadny plán, ale nachádzam sa niekde na severe mapy. Čo to je? Saint Philip. Takže išiel by som zase kolom dokola po pobreží a zase smerom na juh. Smerom dole. Ak sa mi teda nič nestane. A letisko vypadá, že je prázdne, nikto tu nie je. Idem pozrieť ešte na tú loď. Skontrolujem si ešte loď, pozriem sa do mapy a uvidíme, čo tu máme na okolí. Zase zmením oblasť a pôjdem niekam inam. No, tak ukáž to. Nikoho nemáme na lodi. Vypadá, že nikto, kto by sa ma išiel, to je tak od ruky. Aj keď letisko je hneď vedľa. Ale každý sa ťahá z letiska hneď do vnútrozemia. Veža vyzerá opustená, prázdna. Dokonca ani zombíkov tu nevidím. Vypadá to, že tu nikto nie je, ani nebol. No minule som si moc nezastrieľal, ale nebudem tu zase kempiť hodinu a čakať a dúfať, či sem niekto vôbec príde. Pôjdem niekam ďalej. Tam sú zombíci vzadu naľavo. Za vrtuľníkom. No nič, ideme pozrieť na tú mapu. No ja som úplne tu na samom konci mapy, tu máme nejaké severné písčiny. No je, mapa je nová. No aj tu je nejaký ostrov, tam som tiež ešte nebol. Určite aj tam pôjdem, skôr alebo neskôr. Rybársky záliv. No tu máme nejaký most cez oceán. Ale to už by chcelo aj nejaký vehikl. Ale tu bude musieť stejne plávať. Tu je ten most prerušený. No. Miss Balvan. Takže kam? Šibeničný vrch. Á, divčí zátoka. Že by sme išli pozrieť na do divčí zátoky?
to prejde teda taďalto znova po pobreží z Jalovcový mys vlastne takou obklukou lodivodu vlok až to k tomu majáku, obejdem celé to letisko a pôjdem zase smerom dole až k Divči zátoce. Takže plán máme. Ešte kuchnem predsa len na tú loď, či tu niekto nie je. Mám červené životy, mal by som sa aj najesť. Mám nejaké jablka. Nejaké mám. Budem musieť niekde niečo aj nazbierať. To je jablka, jablka. Ja to všetko zjem. Pojem, čo sa dá. Tak, trochu som sa najedol a môžeme ísť ďalej. Takže podľa plánu, poďme. No, a sme zase u vody. Po pobreží to zoberiem kolom dokola. Poďme, nezdržujme sa. Ono by to bolo síce kratšie cez letisko, krížom, ale... Za to nebezpečnejšie, ale ja chcem zbytočne riskovať. Tak to aspoň preskúmam tú mapu kolom dokola a uvidím, čo sa kde nachádza. No, tu už máme maják. Čo ja vlastne potrebujem, no možno len nejaké to jablko do cesty, ja mám všetko. Tu máme nejaký domek. A tam budú určite aj jablone. Ideme to preskúmať. Že ma niekto nevypne hneď v úvode. To by bolo blbé a smutné. Na majáku nikto. Nič tu nie je, poďme ďalej. Sa len bojím, že tu niekto na mňa vyskočí, nejaký náhodný okolo idúci. A
skončí to zle pre mňa. Budem musieť zase s novou postavou. Ale to sa stane skôr alebo neskôr určite. S tým treba počítať. No, tu máme čo? Tu je nejaký bunker predo mnou. A v tých bunkroch sa moc nespavnovalo. V podstate vôbec nič, nepodstatné veci. Tam máme čln, ten asi nepôjde vziať. Si budem musieť len kúpiť. Nič. Vzadu kostol, kostelík. Aj tu je čln, ale nejdem. Aj keby sa dalo ísť naň, tak nejdem. Chcem to tu všetko preskúmať, tú mapu. Nech viem, kde čo je. Nádherná voda. Nádherná modrá voda. No je to dosť veľká obkľuka okolo toho letiska. Letisko som si užil minule. Treba ísť zase niekam ďalej. A tu je ten kostol. Alebo kaplnka nejaká. Ja mám stále červené životy. Budem si musieť asi oddychnúť. Niekde sa zastavím, prikrčím a pôjdem to kuknúť, či sa tu niekto nepohybuje. Je len nejaká kaplnka. To není kostelík. Spavnuje sa tu niečo. Vôbec nič. Kultúrna památka. No dívaj, aké nádherné pobrežie. Nejakú helmu.
potrebujem. A v tých bunkroch by mohli byť aj lepšie veci. Nič moc sa tam nespavnuje. Takže mali by tu byť už aj vrtuľníky. Je tu stále kopu nových vecí, stále tu niečo nové pridávajú. Obzvlášť do tohoto módu. Ja to beriem zatiaľ tak z kraja. Ale keď to celé preskúmam okolo toho pobrežia, tak budem sa viac ťahať do vnútrozemia a myslím si, že potom už bude aj viacej akcie. Už budú aj nejaké palby. Ale nikdy nevieš, aj tu môžem na niekoho natrafiť. Možno tu bude niekto zakempený. Bude tu mať niekto nejakú base-u. Nejaký vehikl. Vzadu ďalší bunker. No to tak býva, že tí hráči sa ťahajú na koniec mapy a tam si robia base-y. Takže ani by ma to neprekvapilo, keby tu niekoho stretnem. Ja len dúfam, že ak k takému niečomu dôjde, že aspoň stihnem zareagovať. A nie, že padnem hneď k zemi mŕtvy. Tak schválne ukáž, čo bude tu. Ha, zase nič? Je to bieda. To v DZ-ku, v tých bunkroch sú lepšie lúty. Tam dali oni... Tam je to radosť lútovať. Tam je nejaký spadnutý vrtuľník. Na tom ostrove. OK, pozrieme, čo to tam je. Som tu, divčí zátoka je vlastne predo mnou. Jaj, tak tam je čierny obchod. A jak sa tam dostanem? Je to nejaký most? Alebo čo to je? No poďme do tej divčí zátoky. Kúkneme nejaké tie devčata. Jak sa tam kúpú. To je tu.
to je nejaký držiak, ale neviem na čo. Tak to by malo byť ono. Divčí zátoka. Kde sú tí holky? Nič, poďme, ja to rýchlo prebehnem. Prešprintujem. Ale to sa mám namočiť. Tak sa trochu schladíme. Som vôbec mokrý. No, ani moc nie. Také posedníčko je tu spravené. Lavička. Môžeme si posadieť. Nádhera, nádhera, no. K čomu sú tieto? Možno na kolesa, nejaké záchranné, by sa tam dali zavesiť, nebo niečo podobného. Alebo to viažu člny. By mňa odplávali.
A je to tu celkom pekné, celkom pôsobivé pri tej vode na tom pobreží. A hlavne keď zapadá slnko. Ale nič tu nie je. A na budúce už nebudem mať dôvod sem ísť. Keď to tu preskúmam. Už budem hľadať hráčov niekde v strede mapy. Mám nič, aspoň nejaký člom tam mohol byť. Je to tam absolútne prázdne. Máme sodu. Bunker nikto, máme sodu. Stále neviem, na čo to je toto. Čo sa tam dá zavesiť? Nič ma nenapadá momentálne. Ja tu mám nejaké zbranie ešte v tom batohu, no ja to vlastne mám, no potrebujem to. Ja mám plný batoh zbraní ešte od minula, ani ich nevyužijem. Dívaj sa, nádhera, skoro ako naozaj. Skoro ako opravdické. Išiel by som pozrieť aj tam na ten ostrov, na ten čierny market, black market, ale... No, sice mám nejaké zbranie, mohol by som predať čosi. Možno by som niečo zarobil. Ešte porozmýšľam, ešte pozriem sem za roh. No ale plávať tam... No to sa mi naozaj nechce. Plávať tam nebudem, jedine na tom člne. A
ale ten člen si bude musieť asi kúpiť, no, za tých 50 tisíc, či koľko to bolo. Je to ďaleko. No, ukáž tú mapu. Ja vlastne, tu je ten most. Tu je nejaký ten most, alebo nejaká cesta. Na ten ostrov. Aha, to je vlastne táto piesková cesta. Táhle písečná stezka. No, mám tam bežať. Taký kus sa mi moc ani nechce. Tu máme čo na druhej strane. No, ja bych išiel radšej sem do tých hôr. Jaj, počkaj. Počkaj. To je samá voda a budem musieť bežať hen naspäť. No, ja si ten čierny obchod nechám niekedy a inokedy. Budem sa ťahať niekam dole, zase na juh alebo do vnútrozemia pomaly a hľadať nejakých hráčov. Ináč je tu, koľko som hovoril som vôbec v úvode, bolo tu skoro 60 hráčov, takže, ale žiadny výstrel som nepočul. Zatiaľ je tu ticho, všade kľud. Čo tu máme? Nič. Už dali aj čln. Ako keby ma počuli. Človeče, čo tu chýba takýmto ľuďom, rybárom? Tu prespia. Zohrejú sa pri ohni, opečú nejaké ryby. Nádherný výhľad. No ale pozor, túto neviem, či sa nespavnujú hráči, takže pozor na to. Jak je toto miesto? Už som tu mal nejakú potíčku. Mať tu nejaké SVDčko, ale brať ho nebudem. Zatiaľ nie. Keď ma zastrelia, zase sa zamerám na nejaké iné zbrane. Nech to trochu aj striedam, nech nemám stále AKčko a SVDčko. Vyberme si zase niečo iné.
A ja potrebujem asi niečo, skôr tie jablka, ak by tu boli. A, máme jedno. Slivečka. A pozor, včely. Bodajú, nebodajú? Až nebolo by zlé, keby to spravia aj tak, že by ťa včela pichla. Že by ti opuchla polovica tváre. A videl by si na polovicu monitora tak rozmazano. No dobre, získali sme jedno jablko, jednu švestku, môžeme ísť ďalej. Ja sem niekde zalezem, pozriem do tej mapy. No, Tyronský záliv. Idem stále po tom pobreží kolom dokola, ako som povedal. Že ja to budem musieť obiehať. Sem na druhú stranu. Vidíme, možno ma niečo stretne medzi tým. Nejaký kontakt s hráčom a bude koniec tohto života. Je to tu samý kameň na tom pobreží. Samá skala. Nič. Nič, bežíme ďalej. Za mnou nikto. Absolutný kľud a pokoj je na celej mape. Uvidíme dokedy. Ja si tu pýtam rovno guľku do hlavy. Poďme, pobehni chlape. Som celkom maskovaný, mám celkom dobrú kamufláž na ten piesok. Takže ma tu tak ľahko neuvidia.
Nemusím sa báť. Ja mám aj tú trávu od minula, nie? To by som mohol predať tam v tom čiernom obchode. Kto ho vie, koľko by som za to dostal? Niekoľko rokov na tvrdo. Budem sa musieť zase najesť nejaké to jablko. Si budem musieť dať. Asi by to chcelo si aj oddychnúť. Nepáčia sa mi tie červené životy. Levitujúca skala. Brezový lesík, môj obľúbený lesík. No nie, je tu krásne na tom pobreží. Úplné pobrežie slonoviny. Len tie sloni tu chýbajú. Nejakú chalúbku. Poďme to preskúmať. Máme vodu, napijeme sa. Snáď nikto nie je doma. Skontrolujeme to. Optika mi tu zavadza. Á, máme plechovku do cesty, dívaj sa. To bol dobrý ťah, ísť sem. Čo tu ešte nájdeme? Radio. Poďme sa napiť. Riskneme to. OK. Som napitý. Posilnený dúškom pramenistej čistej vodnej vody. Myslím morskej vody, samozrejme, nie vodnej vody. A sú nejaké jablone. Vezmeme nejaké do cesty a môžeme ísť ďalej. Tu máme ďalšie.
A myslím, že to aj stačí. Poďme. Poďme ďalej na pobrežie. No, takže vieme, že pri pobreží sa nikto nenachádza, nevyskytuje. Ale ani žiadny výstrel som nepočul. Buď to som moc ďaleko od veškerého diania. Alebo sa ani nestrelá vôbec. Každý sa tu asi len kochá. Niekde sa zakempí. Už som zase hladný celkom. Asi budem musieť zjesť tú plechovku. A sú tu aj nejaké rôzne jaskyne, kde sa dá ťažiť aj zlato. A vlastne aj nejaké... nejaké tie... kamene. Drahé kamene, drahokamy. Ale vôbec neviem, v ktorých miestach to je. To bude len náhoda, keď na to natrafím. Aj tu dole máme ten čln, ale... neviem, či pôjde vziať. Myslím si, že nie. Ale skúsim. Skúsim sa k nemu dostať. To mám ďaleko, kým by som tam doplával. Ale rýchlejšie prebehnem dokola. Patrné, až si nohu nezlomím. Odemknúť to neodemknem. A niekto zamknuté. No čo, vyskoč.
To tam má niekto zamknuté, takže z toho nič nebude. Sa teraz nedostanem zase na breh, naspäť. Takže čo si budem musieť jedine poctivo kúpiť? Zatiaľ nemám žiadne peniaze. Len 5000 by som mal mať v bankomate. Pozri, koľko je tu hráčov, je tu plno. Kde je ten údaj, koľko nás tu je? No, to mi tu asi neukazuje, ale aha. A kde sú všetci? Žiadna streľba, nič. Nič sa tu nedeje. Ja som sa zlakol, sa mi zdalo, že som niekoho za sebou počul. To boli asi zase len zvuky odo mňa. Nič. Ja si kúknem na tú mapu a vymyslím nejaký nový plán, niekde do toho vnútrozemia pôjdem. Tu sa nič nedeje. Kašto. Kde som? Tu bude ten most predo mnou. Tu je Monty nejak, ten obchodník, tam už som bol minule alebo predminule, tam sa mi moc nechce ísť. Ja dobehnem asi k tomu mostu a uvidím, jak to tam vypadá. Možno by som predsa len išiel na ten ďalší ostrov. A nebolo by zle aj nejaké to auto nájsť, nejaký ten vehikl. A minule som našiel tamto Hammera v niektorom tom videu. A teraz by som ho uvítal. Vtedy som ho nevzal, som ani moc nepotreboval. A teraz by som si aj zajazdil na ňom. A možno niečo nájdem. Možno na niečo narazíme náhodou. Zase ako predtým.
Nič. Máme niečo predo mnou. Máme nejaký sklad dreva. Pozrieme sa na to. A, dobre som hovoril, to je na tie kolesa, záchranné. Nie som až taký blbý. Nie je drevo, ale nejaké panely zase betónové. Máme nejaké jablone. Ešte tam nie som, ešte kúsok. K tomu mostu. Tam to je. Ops. Čo sa mi nepáči je, že tu je to prerušené. Tam budem musieť skočiť asi do vody, ale to môže byť ešte dosť dlhý kus plávať. To sa mi naozaj nechce. A kým tam dobehnem po svojich, tak ma aj noc zastihne. Bojím sa, že tam budem hodinu bežať a nakoniec nič z toho. Že budem musieť bežať naspäť. Alebo skočím do vody a zabijem sa. Ejha. Konečne nejaká strelba. Konečne. Kašleme na most, ideme si zastrieľať. Ak teda niekoho ešte uvidím. Kým tam dobehnem, už budú všetci preč. Alebo všetci budú vypnutí, postrelaní. Ešte by ste mohli vystreliť. Nech to viem nejak odhadnúť, kde to asi bolo, v ktorých miestach. Ešte kúsok ďalej si myslím, že to bolo. Možno aj tam pri tom moste sa nejakí týpci nepohodli. Som tu blízko.
Ensu, aha. Jeden. Zombíkov tam killujú. Jeden alebo viac, ja neviem koľko ich tam je. Čakáme chvíľu. No, minimálne dvaja. Minimálne dvaja sú tam. Aj, som myslel, že pôjde na tú väžu. No bežia preč. Skúsim ich stopovať, sledovať. Zombík. No, chcelo by to nejak im nadbehnúť. Zadiaľ to správa a počkať si ich niekde. Len aby si nenadbehli oni mne. Už sú dávno preč, niekde v člne a už išli niekam do svojej basy. V tých miestach bol ten hammer, čo som to minule našiel. Možno tam ešte bude. Kam bežali týpci? Povedz mi, kde sú. Nejaký týpek. Zastav. Mal si kľúčkovať, chlape. Ale tam tí dvaja boli full gear nagírovaní.
Aj ten bežal za strelbu. Čo máš? Nič moc. A v tomto lese som sa aj minule zastrieľal, jak tam plával ten týpek do tej vody. A jak som po ňom vystrelil, tak plával hneď naspäť. A tiež som ho stratil potom. Zažívam také déjà vu. Škoda tých dvoch. Idem skúsiť nájsť to miesto, ak tam bol ten hámer, že či tam ešte bude. Sice je to už vyše mesiaca, pochybujem, že tam bude. Pozriem, čo mal tento týpek. Snad ma niekto nevypne pri ňom. Vôbec neviem, či išli po pobreží ďalej alebo niekam hore do lesa. Poďme. Strelby za mnou na moste. No, nikdy žiadny pohyb, tak poďme. Jediný pohyb je ten môj, dúfam, že ma tu nikto nespotne. Tak hochu, čo si mal? Aj aspoň bandáž. Sodu. Asi všetko. Nič viac nepotrebujem, poďme. Stratíme sa v lese. Skúsim nájsť to miesto, ak bol ten hammer v tej jednej v tom jednom videu. A to bolo pri takom drevenom plotíku. Že by tu? Alebo tam ďalej? No, mohlo byť aj tu. Tam bola aj cesta hore vyššie.
Jaj, tu je nejaká vojenská. Nejaké tie kasárne sú tu. Kde to bolo? To bolo niekde ďalej. Odtiaľ bolo vidieť na tú loď nejakú. A tu žiadnu loď nevidím. Som kúsok mimo. Vojenský prostor, military area. Vojenná zóna. Doklady predkladejte bez vyzvání. To víš. Nejaké to jablíčko. No, zbehnem sem do lesíka. Rozhľadnem sa. Do tej militárky dole. Ticho a kľud. Nikde nikto. Ideme ešte ďalej. Ideme dál, ideme dál. Tam je ten most do neznáma. Moc sa mi tam bežať nechce. A kde bol ten hammer? To bolo niekde... niekde vyššie. Musím si pozrieť to video, kde to bolo. Možno aj o dosť ďalej. Tak určite tam nebude, ale chcel by som nájsť to miesto. To prebehnem tak, ale to rovno po lúke. Čo by sa mi mohlo stať? Začínam byť zase nejaký vyhľadovelý.
Ale zatiaľ je to ešte v pohode. Mám tam aj tú plechovku, takže by som sa mal najesť do síta. Do sítosti. Taký nádherný brezový háječek. No a škoda tých dvoch. Som ich stratil, no. Ale zo začiatku to vypadalo, že nikoho nestretnem. Že to bude zase len taký gameplay o behaní. A nakoniec sme mali aj malú akciu. Dokonca aj kill. Sice to bol taký nejaký chudák. Ale aj to sa počíta. No tu máme tú cestu. A tam bolo také drevené to zábradlie. Ale kde to bolo? Vyššie, nižšie, ďalej. Tam bolo vidieť na loď. A kde je tá loď? Pozrieme tam za ten les. Možno aj tam niekde by to mohlo byť. Budem sa držať tejto cesty. A pobrežia. Mohlo by to byť tu, v tom lesíku. Ale vypadá to, že toto tam nie je. Možno tu? Čo to tam máme? Aké mestečko?
tam pri tom moste si myslím, že je celkom dobré miesto na kempenie. Tam tí ľudia chodia asi cez ten most na druhú stranu, teda na ten druhý ostrov. Čo to tam je, kde som to? Kam som sa to dostal? Bude ten obchod s tými člnmi, akorát že z druhej strany. Z druhej strany ostrova. Idem stále pomaly dole na juh. Ja počkaj, chcel som pozrieť, aká to je dedina, mestečko. Chotajn. Jo, je tu 60 ľudí, ale máš problém niekoho stretnúť. Asi zbehnem sem dole do toho lesíka. Idem dole. Máme posed. Žiadny polovník nepoluje. Nádherný výhľad. Kaž to. Nádherný výhľad, ale žiadny pohyb. Nič, nikto. Poďme ďalej. A, máme ďalšiu trávu. Ja budem mať peňazí, keď to predám všetko. Ale neviem kde. Kde to predám? Asi na tom čiernom markete. Tam v tom Montiňaku sa to asi nedá predať, neviem. Tam boli len zbrane. A výbava. No jaký pekný lesík, kamenistý. A ako z rozprávky. By mohol niekto pobehovať dole. Dívaj, aký nádherný výhľad by som mal na neho.
tam Regina na druhej strane už. O, je to ešte kúsok ďalej. Gold mine. Tak ideme ťažiť zlato. Pôjdem po pobreží až sem dole. Vlastne tu je most až na druhú stranu. Kotevní zátoka. Tento ostrov bude zaujímavý. Jak sa tam dostanem. Takže poďme dole naťažiť nejaké to zlato. Kým nie je tma. Aby som mal mysleť aj na to jedlo, nejaké tie jablká. Zjem plechovku a budem bez jedla. Dívaj na to. No nie je to nádherný pohľad. Tam je to stále bez života. O, holuby. Neštvite ma. Za chvíľu bude slnko zapadať.
Musím sa nájsť niekde. Pozriem do batohu, koľko mám jablok. Ale asi už moc toho nemám. Mám tam jednu tú plechovku, tu zjem. Jablko jedno, soda. No, sody mám dosť. Počkaj, kde je tá plechovka? Zjem tu. No, jedno jablko zjedené, plechovka zjedená, ešte tam mám dve jablka. Ešte sa nemusím bať, že umrem hladom. Gold mine, to je ešte dosť ďaleko. Neviem, či tam do tmy dobehnem. Pokúsim sa. Už niekto bol.
Žiadny pohyb. Žiadna strelba. Ja do tých chalúb ani nejdem. Pozrieme sa vonku na stoloch, či tu nie je nejaká plechovka. Tak asi ani nebude. Dvere sú otvorené. Nepáči sa mi to tu vôbec. Vystačíme sa aj jablkami. Celkom rýchlo hľadujem, ale stále bežím v jednom kuse, tak to aj klesá to jedlo. Máme nejaký dym. Vlastne ten ostrov, že? To bude ono. Nejaký neznámy ostrov. Ostrov doktora Morova. Kto vie, čo sa tam všetko robí? Jaké hnusy a pokusy. No, rozhodne tam chcem ísť, ale asi až v ďalšom videu. Za chvíľku je noc. A poďme tam behať nebudem. Nič tam neuvidím. To by nemalo zmysel. Ja mám pocit, že na ten ostrov idú všetci.
že tu nie je žiadna streľba. Len sem tam občas. Budeme sa tam musieť ísť pozrieť, čo sa tam deje. Zásobník. Nemám AK-čko zatiaľ, takže nebudem ho brať. No dívaj sa, jak si to tam dymí z vesela. No ešte popobehnem kúsok dopredu. Necháme si to na budúce. To je tajomné. To ten film Tajemství ocelového města. Kto ví, co se tam deje? Ale zistíme. Čo ďalej, to by som to aj preplával, to nie je tak ďaleko. Asi sa tu pozastavím, počkám, kým vyjde slnko. No a môžeme ísť zase na ďalší prieskum. Sem zalezem do toho lesíka. No a môžeme sa tešiť na budúce. Aj keď ja by som mal ísť najskôr do tej zlatej bane, naťažiť nejaké to zlato. Podľa mňa tam sa to dá nejak spracovať. Ako ďaleko som od tej bane? A tu je ešte ďaleko dosť. To je ešte dosť ďaleko. No a vybehnem som hore na kopec. Rozhľadnem sa aj za seba.
Kým tam vybehnem, už bude aj tma. Vypnem to a necháme si to na budúce zase.